Nielen covidom žije Slovensko týchto dní. Vítajte pri našej pravidelnej diskusnej relácii. Pred 102 rokmi vznikla prvá Československá republika, spoločný štát Čechov a Slovákov. Väčšina historikov sa zhodne na tom, že ide o jeden z najvýznamnejších dní v novodobej histórii Slovenska. Slovenský národ sa stal vtedy prvý raz v dejinách štátotvorným národom. Dokonca bez 28. októbra by možno dnes Slovensko neexistovalo ako samostatný štát. Napriek tomu, že spoločný štát zanikol na konci roku 1992, po približne 70 rokoch spolunažívania vznikom dvoch samostatných republik, v Česku je to jeden z najvýznamnejších štátnych sviatkov. Na Slovensku to dodnes štátny sviatok nie je. Zmení sa to? Nájde sa politická vôľa v slovenskom parlamente, aby to bol aj u nás štátny sviatok? Nie len o tom, ale aj o význame a odkaze 28. októbra budem diskutovať s historikom Dušanom Kováčom z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Vítajte. Dobrý deň. A s poslancom Národnej rady Slovenskej republiky, jedným z predkladateľov návrhu zákona o 28. októbri ako štátnom sviatku, Petrom Osuským. Vítajte takisto. Pán Osuský, piaty pokus, aby sa 28. október stal štátnym sviatkom Národnej rade. Veríte, že konečne to prelomíme a že budeme aj my mať štátny sviatok s dátumom 28. október? Verím, že sa tak stane. Nie preto, že trpezlivosť rúže prináša, ale že zoznam kosignatárov alebo spolupredkladateľov toho zákona pokrýva celú koalíciu. A verím tomu, že toho času je zostava Národnej rady taká, že ľudí, ktorí chápu význam toho, o čom ste hovorili, vznik Československej republiky, Slovensko a Slováci ako štát s hranicami a ako štátotvorný národ, je prívýznamná udalosť na to, aby nebola štátnym sviatkom. Pán Kováč, ja som tu na začiatku povedal v tom úvode, že bez 28. októbra by sme možno neexistovali ako samostatný štát. Vy ste to aj niekoľkokrát v rôznych rozhovoroch takisto počiarkli. Je to naozaj tak? Myslím si, že o tom nemôžeme debatovať. Pred vznikom Československa Slovensko existovalo ako taký určitý necelkom konkretizovaný pojem ako krajina, kde žijú Slováci medzi Tatrami a Dunajom. Vieme, že v memorande národa slovenského sa pokúšali, keď stali to okolie žiadať, definovať, že kde Slováci žijú, ale viete, to je asi tak väčšia polovica dnešného Slovenska. Čiže Slovensko skutočne v tejto podobe, ako ho máme dnes, vzniklo vznikom Československa. A to nie je všetko, samozrejme. Nesmieme zabudnúť ešte aj na to, keď hovoríme o národe, že pred 18. rokom, niektorí to neradi počúvajú, ale slovenský národ, ako moderný národ v Európe, neexistoval. On sa dobudoval, doformoval až vďaka Československej republike. Takže možno, že pre niektorých Maďarov alebo Nemcov to také významné nebolo. A ja sa čudujem, že práve tí, ktorí sa hlásia za veľkých Slovákov, toto nepochopili, že vlastne toto umožnilo Slovákom stať sa jedným moderným európskym národom. Ani nehovoriť o tom, že Slováci prvýkrát zažili demokraciu. Volebné právo v Uhorsku malo tak asi 5% obyvateľov Uhorska. Čiže jedným slovom, skutočne je to bod nula, z ktorého sa moderné Slovensko začalo odvíjať. Áno, pán Osuský, máme v súčasnosti 5 štátnych sviatkov, toto by bol 6, keby to poslanci teda konečne schválili. Z vášho pohľadu, vy navrhujete okrem iného, aby to bol štátny sviatok, ale aby to nebol deň voľna. Nemal by to byť už taký plnohodnotný štátny sviatok aj s tým dňom voľna? Ako sa hovorí, kde je vôľa, tam je cesta, a kde je polovôľa, tam je jedno úseková cesta. Chcem teda povedať, že samozrejme, že naša ideálna a normálna, to hovorím, normálna predstava každého o štátnom sviatku je, že je to zároveň deň voľna. Keď ale
chceme presadiť tento deň ako štátny sviatok a nie je vôľa urobiť ho aj dňom voľna, pričom i my uznávame, že netreba pridávať ďalšie dni voľna, ktorým Slovenská republika pomerne oplýva v porovnaní aj s inými štátmi, tak sme si to predstavovali tak, že dojde k zámene dňa voľna v prospech 28. októbra. Na to dostatočná politická vôľa nie je. Na úkor ktorého dňa? Napríklad. Celkom čestne sme od začiatku hovorili, a možno, že je to otázka generácie pána doktora a mňa, aj vás, že 1. septembra sa zoberie kytica, dajú sa biele podkolienky a prváčikovia, keďže ešte teplý koniec leta, idú do školy. Idú do školy, idú robiť to najdôležitejšie pre svoj život, vzdelávať sa. To je sviatok vzdelávania, ten 1. september, bez toho by musel byť štátny sviatok. Ústava Slovenskej republiky, ktorej vznik si tým pripomíname, je dokument, s ktorým žijeme. Je to dokument, ktorý za prvých pár rokov existencie, teda do roku 99, keď sa robila prvá oprava, a v tej oprave sa robilo niečo okolo 90 zmien tej ústavy a ešte 30 neprešlo na odpor SDL. Tak jednoducho tá ústava je potrebný dokument a máme ho a žijeme s ním, ale podľa mňa je neporovnateľný teda ten deň ako samotný s významom, jak povedal pán doktor Kováč, vzniku slovenského územia so slovenským štátotvorným národom, ktorý sa nedá s touto udalosťou nejako jedno v jednej váhovej kategórii porovnať. Strana, v ktorej som a ktorej som bol pri iných pokusoch, všeobecne sa drží toho, že existujú tri medzníky novodobých dejín Slovenska. A to je vznik Československej republiky, Slovenské národné povstanie a návrat do rodiny demokratických národov, teda 17. november. To sú tri medzníky, keď Slovensko stálo na križovatke a rozhodlo sa pre tú lepšiu cestu. Ano. Súhlasíte, pán Kováč? Ja úplne súhlasím, ale by som k tomu ešte dodal niečo. Samozrejme, ústava je dôležitý dokument. Ale my musíme nahriznúť ešte aj jedno tabu. Ja neviem, prečo sa u nás nehovorí o tom, že ústava, ktorá bola prijatá 1. septembra 1992, to bol jeden z Mečiarových ťahov. Ústava, aká to bola ústava? Ústava štátu, ktorý ešte neexistoval de facto. To je tiež ako dosť jedinečná vec v dejinách. To si málo kto uvedomuje. A vlastne vtedy sa debatovalo o tom ešte, či tri ústavy, ano. Alebo iba jedna Česká, spoločná. Česká, Slovenská, federálna, hej. Samozrejme, to bolo súčasťou Mečiarovej politiky, o ktorej si už dneska všetci uvedomujeme, že to vlastne bolo niečo, čo nebolo v záujme Slovenska, ale iba v záujme Mečiara a jeho ľudí. Že on naozaj nie je tvorcom Československa, ako za ktorého mnohí vydávali. Ja si myslím, že ústava je dôležitá, ale ústava je čo? Ústava je dokument občanov existujúceho štátu na určitých pravidlách. Takisto by sme mohli hovoriť o tom, keď vzniklo Československo, volili sme prezidenta, ale nevolili sme parlament. Slovenská národná rada, ktorá bola zvolená, áno, ako parlament jednej čiastkovej republiky, federálneho štátu, zostala fungovať ďalej, aj vláda sa nemenila. Každý štát, nový, ktorý vznikne, si ako prvé kladie za úlohu prijať ústavu a urobiť parlamentné voľby. Toto je v demokracii obvykle. Ja si myslím, že 1. september je skutočne je treba prehodnotiť. Nejde o ústavu, ale ide o vtedajšie politické pomery. Áno. Toto ja ako si myslím, že štátny sviatok 1. septembra naozaj by nemal byť. Na to nevidím žiaden dôvod. Keď sa teraz pozrieme k našim susedom, pre nich je 28. október jednoznačne najvýznamnejším štátnym sviatkom. Prečo je to vnímanie v Českej republike a na Slovensku také rozdielne, možno nie medzi normálnymi ľuďmi, medzi bežnými ľuďmi, ale medzi politikmi?
No ja musím povedať, že tam je toľko protirečení v tých odporcoch. Napríklad jedna z vecí. V našej krajine uctievame generála Štefánika. Ponechám stranou, že pre mňa pomerne perverzne uctievame deň jeho smrti. To je dosť zvláštne. Áno, ako tešiť sa, že niekto zomrel a oslavovať, to je, hádam, trošku mimo mísu. Oslavujeme zväčša narodenie významných ľudí. Ale dobre, iná vec je, že ak je nosný dôvod, prečo Štefánika oslavujeme a máme ho za najväčšieho Slováka dejín. Ja som pred 8 rokmi dostal 400 slov od Štefana Hríba, aby som napísal o podľa mňa najväčšom Slovákovi. Napísal som o Štefánikovi a potom prieskum alebo nejaké hlasovanie ukázalo, že som náhodou trafil. Ale chcem teda povedať, že ak si ho vážime, hádam si ho nevážime na prvom mieste ako hvezdára. Ani ako toho, kto vyliezol na Mont Blanc a pozoroval, ani na Tahiti zbieral ostatky Gogénove. My si ho vážime ako tvorcu Československej republiky. Lebo to bola jeho zásluha. Nie, že bol letec a francúzsky generál. Čiže to, že bol francúzsky generál, bola zase cesta pre ňoho k cieľu Československej republiky. Prepáčte, že vám do toho vstupujem. Čiže ak hovoríme o 28. októbri a o významných osobnostiach, ktoré sú stotožňované s týmto sviatkom, tak na prvom mieste Milan Rastislav Štefánik. Z pohľadu Štefánik. Slovenska, áno. Samozrejme Štefánik. A je teda zvláštne, že si nectíme to, čo mu hovoria latiníci, finis coronat opus. Teda on, jeho životné nosné dielo sa završilo vznikom Československa. A jeho citát na adresu všetkých tých, ktorí to spochybňujú, bol Slováci sú Česi, ktorí hovoria slovensky. A Česi sú Slováci, ktorí hovoria česky. To znamená, že jednoznačne smeroval na v tú dobu z jedinej možnej teórii československého národa. Pričom zase, keď hovoríme o tom, prečo je to v Čechách tak a u nás ináč, oni tvrdia, tí odporcovia, že Čechom je ľahko, lebo to bol ich celý štát a my sme boli kolo. Ale teória československého národa implicitne znamená, že zaniká český národ. Presne tak, ako zaniká slovenský národ. Ano. A to nikoho nenapadá, že Češi sa akceptovaním tohto vlastne tiež vzdali svojej národnej entity nejakého celku a stali sa Čechoslovákmi. Takže nevidím v tom nejakú spáchanú krivdu, ako niekedy človek od rôznych ľudí počúva. Pán Kovač, zareagujte, nech sa páči. Pokiaľ ide o ten československý národ, samozrejme musíme povedať, že československý národ bola politická konštrukcia. Že tu nešlo o to, že Slováci neexistujú ako národ, ktorý má svoj jazyk, svoju kultúru. O tomto, myslím, ani Štefánik nepochyboval, ale tá idea bola politická. A tú politickú ideu vlastne vytvoril Masaryk. Ono inak sa to v tej dobe ani nedalo. Myslím si, že my málo vieme o dejinách. Asi keď sa tvárime, že to bolo možné, povedzme, vytvoriť v čase prvej svetovej vojny aj inú konštrukciu. Nebolo možné. Vieme, ako ťažko sa presadzovala táto konštrukcia, pretože politici dohody to nechceli. Tak pripomeňte našim divákom, kde bol ten impuls. Kto dal ten impuls na to, aby vznikla práve takáto spoločná republika? Viete, aby sme veľa nešli do nejakých detailov. Prvý plán, ktorý poznáme na vznik Československa, vznikol vlastne v Rusku. Ale tento plán bol poprvé veľmi nejasný, nekonkrétny. To bolo len, že ako spoločný štát Čechov a Slovákov. A kto? Prečo v Rusku? Kto to? V Rusku žili Česi a Slováci, ktorí tam, niektorí boli ešte občania Rakúsko-Uhorska, ale žili v Rusku. Boli tam podnikatelia. Bola tam veľká akože pomerne komunita Čechov a Slovákov. Tí na začiatku vojny sa cítili byť ohrození, lebo tí, čo boli občania Rakúsko-Uhorska, boli občania nepriateľského štátu. Oni navštívili ruskú vládu, prijali ich aj cár rusky. Oni mu predniesli túto ideu. Ale chcem povedať, že tá idea tam vlastne zapadla. Oni ju ďalej nerozvíjali, oni ju dokonca nerozvinuli ani v
tom memorande, ktorý tam predniesli, to boli len poklony cárovi a že sa ujme Čechov a Slovákov. Ale konkrétny plán vypracoval Masaryk. Už v oktobri 1914, na začiatku vojny, vypracoval memorandum prvé, keď sa stretol s Robertom Williamom Sittnom Watsonom v Rotterdame, a tam už má načrtnuté aj hranice tohoto štátu. A pre Bratislavčanov špeciálne, už v tomto memorande mala byť Bratislava súčasťou Československa. A to nebola maličkosť, to bola, viete, koho by bolo vtedy napadlo, že má byť Bratislava v nejakom Československu alebo na Slovensku, však to nebolo slovenské mesto, to bolo mesto prevažne nemecké vždycky. To je samozrejme iná vec, prečo to Masaryk chcel. Nie z etnických dôvodov národnostných, ale predovšetkým zo strategických. Bolo teda prístup k Dunaju, čiže bola to praktická politická vec. Ale on to tam napísal, on to presadil. A túto ideu začal Masaryk potom spolu aj so Štefánikom Benešom a s ďalšími. Nebudeme ich vymenovať, bolo ich veľa. Pripomeňte ešte iných Slovákov, ktorí sa na tom podielali, pretože ich bolo viac. Jeden z najvýznamnejších bol Štefán Osuský. Bol tam Ivan Markovič. Rodina? Môj prastrý z druhého stupňa. A krstný otec mojho otca. Ďalší taká zvláštna osobnosť, Bohdan Pavlu, ktorý akože bol akože narodený niekde, alebo teda z rodičov pochádzal takých moravských, ale sám sa považoval za Slováka. Inak, toto je zaujímavé. Masaryk sám sa považoval za Slováka, za polovičného Slováka. Ja neviem prečo na Slovensku, aj keď sa diskutoval o najväčšom Slovákovi, tak o Masarykovi skoro nepadla zmienka. My sme ho odvrhli. On má najväčšiu zásluhu na tom. Mamu alebo otca mal Slováka? Alebo... Otca. Otca, áno. Čiže tento koncept vznikol v Masarykovej hlave. Sitten Watson to napísal ako memorandum a dal to britskej vláde. A toto vlastne bol program, ktorý síce dohodoví politici odmietli v tej chvíli, nepovažovali za potrebné Rakúsko-Uhorsko rozbíjať, ale keď sa presvedčili, že už inak nejde, tak potom to akceptovali. Akceptovali to, by som povedal, v plnej miere, aj s tými načrtnutými hranicami. Málo kto vie z Bratislavčanov napríklad to, že o Bratislave ako súčasti Československa sa nerozhodlo na mierovej konferencii, ale dávno predtým, že začala. Tam sa diskutovalo o Bratislavskom predmosti. Diskutovalo sa o koridore. Áno, nie, Žitný ostrov. Ale Bratislava a tiež Košice už boli dohodnuté. S dohodovými politikmi predtým, než mierová konferencia začala. Takže keď hovoríme o tom, ako toto zoskupenie Československé vzniklo, tak nemôžeme obísť nielen Štefánika, ale nemôžeme obísť ani Masaryka, nemôžeme obísť ani Beneša. Nemôžeme obísť ani zabudnutú osobu francúzského generála Morisa Jeannena, ktorý mal veľké zásluhy aj na Štefánikovi a na jeho kariére, ale on bol vlastne vrchným veliteľom československých zahraničných vojsk. Čiže pri najmenšom tá štvrtá v poradí osoba je francúzsky generál Morisa. Kto nehovorí o ňom dneska u nás vie? Áno, nikto. Máme niekde Jeannenovú ulicu? No. Napríklad. Tak ako nemáme námestie 28. októbra, napríklad v Bratislave. Áno, to je tiež pravda. Máme už, chvála Bohu, po dlhom zápase námestie Tomáša Garrigua Masaryka. Také maličké. Maličké, ale má to námestie istý genius loci, ktorý paradoxne, keď komunisti nahliadli, že sa nedá úplne chápať 28. október ako deň znárodnenia, ale že hádam, ešte má aj nejaký iný dosah, tak tam bol obnovený polopamätník našej štátnosti s levom. Keďže, ale boli sme tam pri tom otváraní. Áno, keďže sa komunistom podarilo Štefánika rozstaviť, ktorý stál na mieste dnešných Štúrovcov pri ministerstve životného prostredia a propelery, tak sa aj ten postavil znova, ale už pred tým sme sa tam stretávali, ako sa vravelo, 28. októbra pod levom. Áno. Pod levom, a tí, ktorí tomu neprijali, no tak tí zas k tomu zaujali taký postoj ako bývalý minister Mečiarovej vlády Slobodník, ktorý v nejakej faktickej poznámke stihol mi v parlamente vtedy povedať, no Osuský zase pôjde pod kocúra.
A keďže ten výrobok kocúrov je historicky známy, Adolf Hitler nenavštívil nikdy slovenský štát, ale bol v Aukafe v Petržalke, Petržalka Engerau, rodisko Huga Portiša, slávneho rakúskeho komentátora televízneho, a Devín Theben sa stali jedinými časťami bývalého územia Československa, ktoré sa stali Ostmark, teda východná marka, súčasť Veľkonemeckej ríše. A keď ten sa pozrel od Aukafe, dnes už zbúraného a teraz na novo postaveného pred rokmi, na Štefánika s Levom, tak samozrejme to, čo jeho napadlo, bolo die Katze muss weg. A potom bolo zaujímavé, že poslanec štátu, ktorý, teda poslanec a predtým minister vlády, ktorá sa tvári, že založila Slovensko, zaujal rovnaký postoj ako ten pomerne neúspešný Maliar. Nedám ešte, aby som nespomenul jedno meno. Nedávno sa stal poradcom predsedu parlamentu Borisa Kolára historik Hrnko. Ten sa nedávno vyjadril, že 28. október z jeho pohľadu by nemal byť štátnym sviatkom. To je jeho trvalý pohľad. To je jeho trvalý pohľad, samozrejme. Je z vášho pohľadu normálne, že pri tejto konštelácii vládnej koalície, ktorá tu je, robí poradcu niekto, kto sa vysloví takýmto spôsobom? Ja hovorím vždy, že je vecou osobného vkusu. Kto si vybere akú vysokú školu na to, aby na nej získal svoje vzdelanie. A keď si niekto vyberie Skalicu, tak s tým znáša isté riziko, ktoré sa v nejakej chvíli môže prevaliť. Ak si niekto vybere Antona Hrnka za poradca, je to jeho panská vôľa. Je to ale čiastočne tiež obraz, ako hovoríte, toho, kto si vyberá. Takže človek si vždy vyberie k obrazu svojmu, či sú to manželky, partnerky, poradcovia alebo školy na štúdium. A potom to dotvára mozaiku jeho obrazu. Anton Hrnko bol vlastne môj najzápalistejší oponent pri štyroch predchádzajúcich pokusoch v parlamente. Takmer vždy bol nejak pri tom. A samozrejme, jedna z obľúbených vecí oponentov je nie 28., ale 30. Oni by aj za ten 30. nakoniec nehlasovali, to ja viem, svoje. Ale je to taká obľúbená výhybka, že my sme sa prihlásili a naši zástupcovia. K tomu chcem povedať jednu vec. Všetka česť martinským deklarantom. Ak povedal na úvod pán doktor Kováč, že sme že neboli konštituovaný národ, ale aj naša inteligencia by vošla na pár rebriniakov, tak tam prišli ľudia, ktorí boli vlastenci slovenskí. Bolo ich primerane nie veľa a boli to hlavne geograficky a železnično spádoví ľudia. Hovoríme o 30. októbri v Tatrabanke v Martine, kde sa z Mikuláša pritrepal aj môj pradedo z matkinej strany tento raz, Ján Krivoš, ktorý je medzi signatármi. Ale keď niekto mi bude vykladať, ako to no Hrnko, že to boli zástupcovia národa. No, tí, ktorí nás majú menej radi, pán profesor Ďurica, zistil, že z neviem koľkých stokoľkých signatárov bolo 80 luteránov. Čo je samozrejme vážny hriech. Luteráni sa tam natrepali. Na rozdiel od doktora Tiso Jozefa, ktorý sa v poslednom čítaní ľudu hrdo prihlásil za Maďara, mierovom predvojnovom. No ale teraz sa spýtam, vlastne vrátim sa k tomu Antonovi Hrnkovi. Nie je to škodlivé v časoch, kedy vy prichádzate s iniciatívou, aby to bol štátny sviatok, aby sa on vyslovil a priori proti? Tak on je poradca. Je záleží na tom, čo urobí ten, ktorému radí, lebo poradiť môže človek čokoľvek. A je možno i toto, aj keď nechcem to podsúvať sile Hrnkovho názoru, že z okolností práve strana predsedu parlamentu nebola veľmi, jemne povedané, ochotná vymeniť ten deň ústavy. Mm-hmm. Teda ak sa ma niekto pýta, prečo sa to nepodarilo, tak môžem čestne povedať, že toto je štruktúra koalície, ktorá hovorí, že nie, že ten deň nedáme. No tak ho nemáme. A či to je klad Antona Hrnka, nechcem súdiť jednoducho. Je to vec výberu poradcov. Áno,
Pán Kováč, ako to vidíme? Niekde v pozadí toho všetkého je jednoducho neznalosť našich dejín. To je podľa mňa jednoznačné. A keď ste spomínali Hlinka, on je historik, takže to je neuveriteľné, že historik nepozná dejín. Aj pokiaľ ide o napríklad tie pokusy zadať 30. október. 30. október je významný deň, ale treba vedieť o tom, prečo bola deklarácia, ako ona vznikla, súčasťou čoho bola. My nemôžeme oslavovať vznik Československa vtedy, keď to Československo vyhlásené nebolo. Po vzniku Československa sa diskutovalo, ktorý deň by mal byť. Uvažovalo sa o tom, že by to mal byť 18. október, kedy Masaryk publikoval Washingtonskú deklaráciu. Washingtonská deklarácia je deklarácia o nezávislosti. Áno. Ale sám Masaryk nakoniec akceptoval, že to síce ako je, bol dôležitý akt bol pre Ameriku, pre presvedčenie Wilsona, aby súhlasil s rozbitím Rakúsko-Uhorska a vznikom Československa, ale že mal by to byť ten deň, kedy na domácej pôde bola Československá republika vyhlásená. A to bol 28. október. V Martine sa žiadna Československá republika nevyhlasovala. Treba povedať, že samotná deklarácia vznikla vlastne ako taká požiadavka, pretože Masaryk aj Štefánik v zahraničí boli konfrontovaní stále otázkou, koho vy reprezentujete. Štefánik Slovensko nemohol reprezentovať, lebo na Slovensku prakticky ani nežil, bol francúzsky občan a v slovenskej politike nebol. Tu ho poznali ľudia z Košarec, Brezovej a nejaký jeho kamarát. Čiže oni potrebovali jasnú podporu od domácich politikov. Dostali ju od českých a potrebovali aj od slovenských. Kanálmi rôznymi išli tlaky na Matúša Dulu, na predsedu Slovenskej národnej strany, že treba niečo urobiť, aby videli tí politici na západe, že áno, že Slovensko je chce ísť do tejto republiky. Tak nakoniec sa Dula rozhýbal. V Uhorsku to bolo ťažšie sa rozhýbať ako v Čechách. To si musíme uvedomovať. Ale rozhýbal sa, zvolal. On zvolal ešte v máji tú poradu tajnú. Tam sa rozhodlo, že áno, my chceme. Teda tá elita, ktorá vtedy ako existovala. Vrátanie sociálnych demokratov, vrátanie ľudovcov Hlinkových. Ale bolo to treba urobiť verejne. Tak sa nakoniec rozhodli, že urobia takúto verejnú deklaráciu. A to bola vlastne deklarácia na podporu toho, aby na západe veľmoci, predovšetkým Francúzsko, Anglicko a Spojené štáty americké, dostali dokument o tom, že aj slovenskí predstavitelia s týmto projektom súhlasia. Takže treba to vidieť, že bolo to v súvislosti s vyhlásením republiky, ale tam republika vyhlásená nebola. Tam bolo vyhlásené, že takýto štát chceme. Oni už prišli po funus štátu, že existoval, oni o tom nevedeli. To by bola ďalšia diskusia o tom, ako sa upravovala. Na samostatnú debatu. Ale to by sme na tom museli trošku mať. Pani, neviem, na samostatnú debatu je veľmi veľa. Veľmi stručne len poviem, na záver, že áno. Som bol pred dvoma rokmi pozvaný našim zastupiteľstvom pri OSN v Ženeve, ktoré v spolupráci s českým zastupiteľstvom na historickom mieste v hoteli Borivaš na brehu jazera urobilo sympózium s historikmi z Akadémie vied na tému vznik Československa a paradoxne aj pre mňa to bola novinka, že presne v ten deň, keď po obede vyhlásili v Prahe Československú republiku, a teraz ich neurážam, to boli mužové Žína, vyhlásilo Bčko, ktoré ostalo doma asi jak my, keď sme mali zhrad na Fajerské ostrovy za Slován, vyhlásilo republiku, zatiaľ čo Ačko s Benešom a napríklad aj so Suským, Prajsom a kdekým sa v hoteli Borivaš dohodovalo, jak to urobia. Ale keďže neexistovali mobily a iné rozkoše moderného spojenia, tak zatiaľ čo oni rokovali, sa v Prahe konalo a vlastne došlo k vzniku republiky. No akokoľvek, to bola veľká vec, najväčšia, aká nás mohla postihnúť. Aj nedaleko od toho Masarykovho pamätníka, ktorý sme tam chvála Bohu stýčili, je Univerzita Komenského, ktorá je živým, dodnes žijúcim a produkujúcim plodom vzniku Československej republiky v krajine, kde predtým ani ľudové školy
nemohli byť slovenské. Ďakujem pekne. Peter Osusky, samozrejme Dušan Kováč, historik. Veľmi zaujímavé názory, súvislosti, ktoré obohatia určite aj našich divákov, pretože o 28. októbri treba hovoriť vždy aj v súvislostiach a o historických faktoch. Takže ešte raz, páni, ďakujem pekne. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a verím osobne, že 28. október bude štátnym sviatkom aj na Slovensku. Dovidenia.